na krásnom podujatí, ktoré hrdonesie názov Drieňovská heligonka. No a Drieňovská pretože sa usporadúva v obci Drieňovo, a heligonka, pretože tu dnes budú vystupovať skvelí heligonkári nielen z Hontu, ale z celého Slovenska. Skôr ako začneme túto našu krásnu prehliadku v lone prírody, chcel by som teraz poprosiť pani starostku, inžinierku Máriu Lukáčovú, aby prišla medzi nás a povedala niečo aj ona pre vás. Nech sa páči, poprosím potlesk pre pani starostku. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Dobrý deň, vážení prítomní. Srdečne by som vás chcela privítať na tomto dnešnom podujatí, ktoré s veľkou radosťou organizujeme v našej malej obci už po 9. krát. Som nesmierne rada, že sme sa tu zišli a spolu tak môžeme privítať našich šikovných heligonkárov, ktorí si pre nás pripravili, tak ako každý rok, krásny program. Aj napriek tomu, že v okolí sa organizujú aj iné podujatia, účinkujúcich máme dosť a je sa na čo tešiť. Malej dedinvočke Drieňovo sa volá Ďurko Brárko sa heligonku zvolá Ďurko Brárko sa heligonku zvolá. Chlapci sa schádzajú po 9 rokov a každý sa však to pekné časy bývali, keď sme my dva spolu sedali. Nájde si on dievča povolí. Pred muzikou stojila, nás zasadila, klobučík na očiach a tak sa si spievala. Na barvočkého čakala. Babečky sa pomývuli, sa dievča na maliny. A stredom jeden husák, řekneme na pagát. A teraz mi píše šuhaj študovaný. Budem ja ho čakať až do samenia. Papiatko, ganička moja, ty budeš ženička moja. Ručky dáš, v dete pôjdeme na sobač. Reky je mládeže od drevenej loje. Ejaj, ako starý dole, to balkóne poli. Mamičku mi do ti dala koruna. Moje vlásky šejoj na kolena padali. Moja mati, aj môj otec plakali. Za dverma stála, chcela tantovať, ale zabala, jebala.
Chcela tancovať, ale sa bála, bála. Neboj sa, milá, nebudeš sama. Postavím kaštiel medzi horama, horama. Postavím kaštiel medzi horama, horama.